ako každý rodič, aj my chceme, aby z našich detí vyrastli slušní, múdri ľudia vo viere v Boha. Viera v Boha je pre ľudí, pre nás jedinou istotou, na ktorú sa môžeme oprieť aj v tých zložitých životných situáciách. Chceme, aby aj naše deti mali túto vieru a v nej vyrastali. Duchovná formácia v škole neprebieha len na hodinách náboženstva, ale aj je prirodzenou súčasťou výchovy, vzdelávania. Vzájomne sa všetky tie zložky doplňajú, prelínajú, obohacujú. A určite to má pre deti zmysel. Možno nie je to vidno hneď. Možno puberta alebo taká tá chlapčenská frajerina prekryje tie cnosti, ktoré sa snažíme my ako rodičia a spolu s učiteľmi ako dostať do detí. Ale ja verím tomu, že ovocie dobrej výchovy sa skôr alebo neskôr ukáže. O takúto výchovu sa snažíme my, takisto sa o ňu snažia aj učiteľa na tejto škole a myslím, že je dobre, keď sa deti stretávajú s podobne zmýšľajúcimi deťmi a vytvárame tak komunitu, ktorá je založená na rovnakých základoch. V škole pracujú skúsení pedagogickí pracovníci, ktorí svojím prístupom motivujú deti, snažia sa im odovzdať maximum zo seba, sú otvorení, prístupní. A v podstate sú možno takým svojím životom môžu byť aj takým osobným svedectvom pre deti. Takisto vedenie školy má víziu, je inovatívne, má predstavy, čo treba zlepšiť, je si vedomé aj nedostatkov, ktoré na škole sú, ale páči sa mi, že má ochotu spolupracovať s rodičmi, s farou, s mestom a verím tomu, že výsledok takéhoto úsilia sa dostaví. Ja osobne som sa rozhodoval trošku dlhšie ako moja manželka o tejto škole. Mal som predsudky, nebol som si istý, či to bude správne rozhodnutie. Obával som sa, že tá škola bude veľmi striktne zameraná len na náboženstvo. Ale opak bol pravdou. Škola naše deti formuje po každej stránke. Tak ako som spomínal, je tam veľmi dobrý a kvalitný pedagogický zbor. A som veľmi rád, že som sa pre túto školu rozhodol, pretože viem, že je to naozaj dobrá alternatíva v dnešných časoch pre naše deti.